Pán vedúci, skúste vymenovať 5 finančne najnáročnejších investičných akcií v Ružomberku, ktoré sa budú realizovať v tomto roku. Nech sa páči. V pláne na rok 2009 je finančne najväčšia akcia výstavba polifunkčného bytového domu s 85 bytovými jednotkami, ktorá spolu s technickou vybavenosťou je zhruba 108 miliónov korún. Ďalšou stavbou veľkou je prepojenie ulice Botovej so štátnou cestou 1/59. Stavba by sa mala začať v tomto roku, v pláne je 15 miliónov korún. Ďalšou veľkou stavbou je rekonštrukcia Mestského úradu, ktorá sa týka predovšetkým prestavby átria. V roku 2009 je v pláne 10 miliónov korún. Ďalšou akciou je rekonštrukcia materskej školy, ktorá sa týka zateplenia obvodového plášťa, výmena okien a vonkajších dverí v objeme 9 miliónov korún. A piatou najväčšou stavbou je telocvičňa pri základnej škole Černová, kde na prvú etapu, ktorá by sa mala začať v roku 2009, je vyčlenených 5 miliónov korún.